Sväté Božie dieťa, láska a vina nemôžu spoločne existovať. A preto prijať jedno znamená odmietnúť druhé. Vina zakrýva pohľad na Krista, lebo popiera nevinnosť Božieho Syna. Tento svet je obrazom ukrižovania Božieho Syna, pokiaľ si neuvedomíš, že Boží Syn nemôže byť potrestaný, iný svet neuvidíš. Zasluhuješ si výhradne lásku, pretože láska je to jediné, čo kedy Boží Syn dal. Nemôžeš byť odsúdená, lebo nikdy neodsúdil. Existuje svetlo, ktoré tento svet nemôže dať. Dať ho však môžeš ty, pretože je v tebe a bude ťa priťahovať o mnoho väčšou silou než čokoľvek, čo ti môže svet odlúčenia poskytnúť, a nájdeš iný, ktorý žiari láskou, v ktorom ti bude všetko pripomínať tvojho Otca a jeho svätého Syna. Dieťa svetla, svetlo v tebe nemá hranice a v tomto novom svete sa šíri v radosti pokoja. Všetkých, ktorých privedieš so sebou, ťa budú sprevádzať svojím jasom a ty budeš svojím jasom osvetľovať ich. Tvoje svetlo sa spojí s nimi a sila výslednej žiare bude tak strhujúca, že každého vyvedie z temnoty, v ktorej prebýva. Nie je možné, aby Božie dieťa milovalo svojho blížneho inak ako seba samého. Láska musí byť navždy taká, aká je, navždy nemenná a navždy bez podmienok. Vystúpme spoločne v pokoji k nášmu Otcovi, vo svojich mysliach mu odovzdajme vládu. Ak mu dáme moc a slávu a nebudeme trvať na mylných predstavách, dostaneme všetko. Jeho dary žiaria v každej jeho časti rovnako ako v celku. Všetká podstata nášho vzťahu s Bohom, našim Otcom, spočíva vo vzťahoch, ktoré sú medzi nami. Jeho prítomnosť ožiaruje všetky vzťahy bez rozdielu, lebo tam, kde je Boh, je uzdravenie hotové, je všetko úplné a dokonalé.